Čo si myslíte o mojom bordovom prestieraní? Masaker, ty kokos, normálne mi odpalilo oči. Ja som dúfal, že to kšupne trošku. Mne tá kôrka krúpala. Skúsime test krémovosti. Ja som nechápala, čo to ten Martin robí. Vyzerá to, ako keby to už niekto jedol. Môže sa spýtať, že čo si tam vypulal na taniera? Hádam, som ti tam netrafil to masné. Akurát tučné som tam mala. Tie vilinky vyzerajú trošku mŕtve, akože. Kaput. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.